Ahojte priatelia našej Rodsvin stránky, priatelia zdravia, hľadači reality, tu Ariadna za kamerou. Čaute. No tak ja som na mojom obľúbenom mieste v lese, nedeľa po obede, tak som si povedala, že idem tak kde do lesa chodiť, trošku sa skľudniť a trošku tu sa popozerať po prírode a byť s ňou v kontakte, čo odporúčam každému, lebo je to niečo neskutočné, relax. No a som za Jahodnou, odviezla som sa tu busom a teraz proste kráčam touto krásnou prírodou, lesom, chodničkom. Uvidím, kde pôjdem, čo budem robiť. Prišla som proste trošku vyčistiť všetko toto, čo v meste je a v tom živote je a trošku sa dať do reality a vyčistiť svoje vnútorné prostredie, lebo jak som včera čítala v jednej knihe od Osha, tak to, čo vidíme našimi očami, tak to sa reflektuje cez zrkadlo, ktorým sme, sa reflektuje do nás. Keď sa pozriete na niekoho smutného človeka, tak aj vy ste kúsa smutný z toho. Keď sa pozriete na niekoho, kto sa smeje, tak aj vám je trošku veselšie. A takisto, keď sa pozeráte na proste pokoj tejto prírody, tak aj vo vás je pokoj a trošku sa ukľudní vaše vnútro a vaša duša. No, ale chcela som tiež povedať to, že treba ísť do lesa len preto, aby ste aj chodili, aby ste vášmu telu dodali a dali mu ten zaslúžený a tak dôležitý pohyb, ktorý potrebuje, pretože my ľudia strašne málo v tejto dobe sa hýbeme. Väčšinou sedíme a učíme sa, alebo chodíme do roboty, alebo sedíme za kompom, alebo pri jedle, alebo v autobusoch a v autách a veľmi málo chodíme a potom to telo je celé také stuhnuté, také proste zablokované, neprúdi to v ňom. A týmto pohybom, jednoduchou chôdzou do kopca fajne, keď sa zapotíte, dáte do obehu krvný obeh, lymfatický systém, rozprúdite v tele nielen tú krv a tú lymfu, ale zároveň sa aj týmto prúdením podporí vylučovanie odpadových látok z tela, toxínov. Tým pádom sa vlastne očisťujete, napomáhate tomu telu k očiste. Zároveň sa vám krásne rozhýbe aj črevná sústava, hej. Po takej polhodinke chôdze hneď aj na záchod by ste šli. Premasíruje sa vám aj tráviaca sústava, posilníte nohy, posilníte stehna, svaly, kĺby, posilníte srdiečko, srdce. Dáte mu fajne to pumpovanie, ktoré potrebuje, aby bolo výkonné a zároveň prečistíte pľúca. Čerstvý vzduch lesný, voňavý, svieži, to je krásny pocit. Aha, aká krásna lúka, túto lúku mám strašne rada. Ten výhľad. Taká besiedka, dá sa tu robiť ohník. Mám tu aj zapálky, papier, možno si sadnem k ohňu a trošku sa pri ňom tak zahľadím a ukľudním. Skontaktujem sa s tým živlom ohňa. No, čo by som ešte vám povedala? Proste len choďte do lesa a hýbte sa. A dýchajte čerstvý vzduch. Cítite tu jeho krásu a lásku a nevinnosť, čistotu, tie skutočné zákony prírody. Čerpajte z nich svoju múdrosť, učte sa od prírody. Pozorujte ju. Odkúkávajte, kopírujte. Buďte jej súčasťou, lebo stávať sme prišli, z prírody sme prišli všetci. Proste tá matka zem, matka príroda nás proste splodila a my teraz na ňu úplne zabudáme sa do nej vrácať a byť s ňou v kontakte. Takže ak máte možnosť, choďte do lesa a užite si tú krásu a ticho, štebotanie vtákov, motýle, listy, tie magické stromy. Aha. Taký krásny strom. Ľahnite si na zem a relaxujte. Majte sa pekne.